Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. V dnešnej lekcii si ukážeme spojenie Node.js a TypeScript. TypeScript to je JavaScript od Microsoftu. Ako vidíme aj z tohto loga, je to nadstavba jednak starého JavaScriptu ES5, aj nového JavaScriptu ES6. Pridáva tam svoje veci. Hlavnou je typ. Môžeme určovať typ premennej. Preto sa to aj volá TypeScript. Microsoft a Node.js to v poslednej dobe ide dokopy. Používam z Node.js ich editor Microsoft Visual Studio a chystá sa aj prepojenie Node.js s Chakrou. Chakra to je JavaScriptový engine od Microsoftu, podobne ako V8 je JavaScriptový engine od Google. Najskôr si zistím, akú verziu Node.js mám nainštalovanú. Ja používam Node verziu Manager. Mám verziu 7.10.0, viem, že už je aj novšia. Pozriem si, ktoré sú to. Najnovšia by mala byť verzia 8.1.2. Tak ju nainštalujem. Nastavím si aj defaultný alias, aby som používal tú najnovšiu verziu. Teraz neviem, či to dám v správnom poradí. 8.1.2. Dobre. Skôr ako si vytvorím priečinok pre TypeScript, si ho globálne nainštalujem. Dobre, to by malo byť. Teraz môžem ísť na ten priečinok. Typko. Presuniem sa do neho. A otvorím si v tom priečinku môj editor. Najskôr si vytvorím súbor. Bude to pozdrav a TypeScript má koncovku TS. Vytvorím funkciu, ktorá pozdraví. Bude to niečo ako ahoj svet, ale v podaní Terryho Pratchetta. Vytvorím si šípkovú funkciu s menom pozdrav. Táto funkcia bude mať jeden parameter, sviatok. No a teraz to začína. Dám tam string. To je to, kvôli čomu dostal TypeScript svoje meno, že môžeme učiť typ premenných. No a teraz nasleduje tá šípková funkcia. No a táto funkcia má vrátiť pozdrav, bude to text, použijem spätný apostrof, aby som mohol do toho reťazca priamo vložiť premennú a na to využijem syntax $ a množinová zátvorka
a vložím tam tú premennú, dám tam ten sviatok. Teraz si môžem urobiť konštantu. To bude ten sviatok. A bude to prasačnice. No a nakoniec tú funkciu zavolám. A ten pozdrav si nám aj vytlačí do konzoly. Zavolám funkciu pozdrav s argumentom sviatok. Uložím a teraz môžem ten TypeScript skompilovať do JavaScriptu. Môžeme si pozrieť, že sa nám tu objavil nový súbor JavaScriptový. To je vlastne premena tohto TypeScriptu na JavaScript. Môžeme spustiť náš program. Spúšťame JavaScriptový program. Vidíme, že to funguje. Veselé prasačnice. Keby sme chceli priradiť do sviatku číslo, tak by to nemalo fungovať, pretože sme určili, že sviatok má byť reťazec. Skúsime to. 42. Vidíme, že to varovanie sa nám objavuje už hneď tu v editore. Je to aj varovanie, že nemôžeme zmeniť deklaráciu tej premennej. To sa môžeme zbaviť tak, že vymažeme ten JavaScriptový súbor. No a teraz je tu tá podstatná chyba, že argument 42 nie je reťazec. Keby sme sa to aj tak pokúšali premeniť na JavaScript, tak to nepôjde. Sa tam objaví chyba, že 42 nie je reťazec. Takže vidíme, že ten TypeScript si svoje meno naozaj zaslúži. Nedovolí nám priradiť do premennej, ktorá je deklarovaná ako reťazec číslo. Musia tam byť tie prasačnice. Končím túto úvodnú lekciu, kde sme prepojili Node.js s TypeScriptom.